Dobrý deň, vitajte opäť v štúdiu Telke. Leto je v plnom prúde a to súvisí aj s dovolenkovou sezónou. Uvažovali ste o tom, že sa vyberiete na dovolenku sami? Nemáte na to odvahu? Patricia Mrázková ju nabrala a o tom, ako sa s tým popasovala a ako to vplýva na človeka z psychického hľadiska, nám prišli porozprávať Patricia a Jaroslava. Vitajte v štúdiu. Ďakujeme. Ako vám napadla tá celá myšlienka, že ste sa rozhodli cestovať sama ako žena? No, ja som sa po 4 rokoch vrátila na Slovensko zo zahraničia. A 4 roky je dlhá doba, takže som tu nemala už veľa známych. A cestovanie je pre mňa niečo, čo ma zregeneruje, zresetuje. Ja som to vyslovene potrebovala. Tak som si povedala, že idem sama. Keďže som nemala veľmi s kým ísť na tie cesty a zároveň chodím dosť často. Zo začiatku som chodila každý mesiac na nejaké predĺžené víkendy, takže bolo veľmi ťažké nájsť každý mesiac niekoho, kto by so mnou išiel. Takže som prakticky nemala na výber, ale bolo to dobré rozhodnutie. Aká bola tá prvá cesta, ktorú ste absolvovali? Bola niečím výnimočná? Ako si na ňu spomínate? Ako ste sa rozhodli, že to bude práve tá destinácia, do ktorej pôjdem ako prvá? A ja som iba tak blúdila po internete a našla som článok, že je karneval v Benátkach. Tak som si povedala, že to som ešte nevidela. Pozrela som si letenky a našla som, myslím, že nejak za 40 eur spiatočnú z Budapešti. Takže som sa rozhodla, že idem do Benátok na 5 dní. A bolo to zároveň celkom taká jednoduchá voľba pre mňa, pretože Taliansko a Európa je dosť ľahká na cestovanie pre začiatočničky, keď ide človek sám. A aké to bolo, keď ste boli sama? Sama na všetko, sama možno, že sa rozhodnúť, že kam ma nohy povedú. Ako to bolo? Bolo to iné ako cestovať s niekým vo svojom boku? Bolo to presne v tomto iné. To bolo jedna z vecí, ktorú som si uvedomila hneď prvý deň, že som ráno stala a nemusela som sa nikomu prispôsobovať. Že som si hneď mohla sama určiť ten plán celého dňa, že ako to bude vyzerať, kde pôjdem, kedy sa pôjdem najesť, kde sa zastavím. A pocítila som takú tú väčšiu slobodu hneď v tie prvé dni. Mala som trošku rešpekt, pretože som nevedela, čo všetko ma čaká. Predsa len karneval, to bolo tam milión ľudí v tých uliciach. Čiže človek má aj trošku strach, stražila som si veci, dávala som si pozor. Samozrejme, človek musí myslieť na všetko, ale bolo to oslobodujúce. A bolo to úplne super, keď som sa vrátila. A človek si uvedomí, že to zvládol sám. A čo to urobí možno, že s tou psychikou vplýva cestovanie po samom aj nejak na tú psychiku? Veľmi vplýva. Ja by som povedala, že je to ešte intenzívnejšie na taký ten osobný rozvoj ako cestovanie ako také, pretože človek sa naozaj nemá na koho spoliehať. Jediným najlepším priateľom a radcom ste vy sami pre seba. Čiže keď sa niečo stane, zmeškáte lietadlo, nestihnete nejaký spoj alebo vám zrušia ubytovanie, tak všetko to musíte riešiť sama. A zvládnuť v tej chvíli aj taký ten vnútorný stres, aj takú tú nervozitu a zároveň to aj vyriešiť, tak to veľmi posúva človeka dopredu, lebo má priestor zisťovať vlastne aj ako reaguje na isté veci, aj to zmeniť. No a zároveň tá sloboda, ktorú človek má tým, že sa môže rozhodovať počas celého dňa sám, čo bude robiť, tak je taký ten priestor na to zistiť, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči a čo preferujete robiť a čo nie. Takže ten osobný rast tam je určite výraznejší. V čom spočíva príprava na takúto cestu? Existujú nejaké rady alebo tipy, ako sa zbaliť, ako sa pripraviť? Líši sa tá cesta? Tak rád je určite nespočetne veľa. Ale v prvom rade taký ten výlet začína asi nejakým výberom destinácie. U mňa je to väčšinou, riadím sa heslom vyberaj srdcom. Vždy som sa riadila tak nejak intuitívne. Potom samozrejme potrebujete sa zbaliť na takúto cestu sama. Nepotrebujete tak veľa vecí, lebo predsa len nepotrebujete na niekoho robiť dojem alebo takto. Čiže väčšinou máte jednu príručnú batožinu, nejaké tie základné veci, nejakú hygienu a tak. Samozrejme, volíte dopravu, používate rôzne aplikácie, doma si nájdete pred cestou, ako sa kde dopravíte do hotela a tak. Samozrejme, vyberiete si let, či už nejakou
nízkonákladovou leteckou spoločnosťou alebo podobne. Záleží od toho samozrejme, kam sa chystáte. Myslíte aj na poistenie a myslíte na to, keď pôjdete, pretože ja to osobne nerobím, čo je chyba. A samozrejme potrebujete informovať svojich blízkych, kam a kde sa chystáte. To takisto odporúčam robiť. A v neposlednom rade, samozrejme to ubytovanie, to je asi ten základ asi. Takže. Spomínali ste kontakt s rodinou, tak aké je to? V akom kontakte ste práve s tou rodinou, ak ste vycestovaní? Prípadne komunikujete cez sociálne siete? Nepotrebujete predsa len ten nejaký kontakt s tou verejnosťou alebo so svojimi blízkami, že viete si, tak aspoň cez ten mobil, cez ten internet? Či vôbec na to nemyslíte, že potrebujem byť v kontakte s niekým? Tak v mojom prípade moja rodina už si zvykla, že som veľa na cestách. Čiže aj keď som bola minulý rok na Kamine, čo bola mesačná púť cez Španielsko, tak sme sa dohodli, že si budeme volať iba piatok, aby som zbytočne na tom telefóne nesedela. A ten kontakt s ľuďmi je každý deň aj non-stop. Práve že by som povedala z mojich osobných skúseností, že keď idem sama, tak stretnem oveľa viacej ľudí a mám oveľa viacej nových priateľov, než keď idem s niekým, pretože naozaj keď je človek jeden, tak sa ľahšie k nemu iní ľudia dostanú, ako keď sú dvaja alebo skupina. Stretávate na takýchto cestách možno aj nejaké také iné ženy, ktoré cestujú akože same? Veľmi veľa. Veľmi veľa a som stále v šoku z toho, aké je to rozšírené, najmä v Amerike. Je veľmi veľa amerických žien, vlastne z celej Ameriky, ktoré cestujú po svete. Ale aj Európanky, najmä tie západné krajiny, stopujú, chodia na púte, chodia, robia šialené veci. U nás to ešte nie je také rozšírené, aj vlastne tie východné krajiny, tak čím východnejšie, tým menej cestujú, by som povedala. Čo je asi aj spojené s ekonomiou krajiny, samozrejme. Podľa čoho si vyberáte krajiny? Ako som už spomenula, ja osobne si vyberám srdcom, tak nejak na to idem intuitívne, čiže hovorím, keď som bola v Spojených štátoch, tak som niečo mi hovorilo jednoducho, že chcem navštíviť Dánsko, Norsko, Švédsko, že to chcem precestovať a tak nejak sa mi to rok splnilo, čiže vyslovene sa len na to spolieham ja osobne. Sú krajiny, kde žena sama by asi nemala byť, sú nebezpečné pre ženy tieto krajiny. Tak čo hovoríte, chcete možno, že navštíviť takúto krajinu, alebo vás to neláka, si poďte radšej byť v bezpečí, alebo prvé, že strúcu, že je to dobrodružstvo, chcem navštíviť takéto krajiny, kde ženy možno, že by nemali byť o samote vonku. Mňa osobne lákajú všetky krajiny na tejto planete. A čo sa týka tých nebezpečnejších krajín, tak to sú určite islamské krajiny, keďže žena má trošku iné postavenie a je úplne inak vnímaná, než sme zvyknutí. A ja som bola v Izraeli aj v Jordánsku, minulý rok aj tento rok. Nešla som tam sama, na to som povedala, že na to zase až tak sa necítim ešte. A je pravda, že keď sme boli v Amane, v hlavnom meste Jordánska tento rok, tak bola som s kolegyňou a s kolegom. A veľmi sme to tak nejak s kolegyňou nevnímali, ale on bol úplne v strese z toho, že jednak vidieť blondínu a svetlo oku, tak to je u nich trošku rarita. Čiže tie pohľady, takéto otáčanie a popiskovanie, bolo to tam cítiteľné. Teda, bol tam značný rozdiel teda v správaní okolo idúcich, než keď sa sama žena prechádza po Európe. A aj sám kolega bol z toho nervózny, hovorí, že ideme naspäť na izbu. Čiže určite sú krajiny, kde ako začínajúcej napríklad cestovateľke by som neodporúčala ísť hneď. Ale myslím si, že keď je človek pripravený, alebo najlepšie, keď tieto krajiny vie precestovať s niekým, tak je to úplne v poriadku. A ktoré krajiny by ste odporúčali ako začiatočníčke, cestovateľke navštíviť ako prvé? Tak ja si myslím, že Európa celá je úplne ľahká na precestovanie pre takú začiatočníčku. Na workshope, ktorý sme mali teraz v sobotu, bola Marta Rajková. Ona nám rozprávala o Ázii a spomenula tiež juhovýchodnú Áziu, že je veľmi ľahká na precestovanie. Ja sama som tam ešte nebola, takže neviem povedať. Ale už som počula veľa o tom, že je to naozaj jednoduché tiež pre začínajúcu solo cestovateľku. Máte nejaké dobrodružné príhody z ciest? Jedna od druhá. Ktorá začne? No,
dobrodružné, čo pod tým slovom si povedať. Tak stalo sa mi napríklad, keď som bola v Barcelone, že ma chceli okradnúť. To je, neviem, či dobrodružne, či skôr možno nebezpečnejšie. Ale príhody sú samozrejme v každom dni, lebo keď idete sama, tak ako už Paťka hovorila, stretnete veľké množstvo ľudí a tí spolu s vami trávia čas, čiže tam je o dobrodružstvo postarané, takže asi tak. Možno, že nejakú dobrodružnú príhodu, alebo nejakú veselú, alebo takú, čo vás zarazila, že ach, tak na to si spomínam presne na tej ceste, kde som bola. Moje také dobrodružné príbehy začínali na takom mojom prvom eurotripe. To bol 20-dňový eurotrip cez 6 krajín Európy. A to bol akurát tak mesiac po útoku na Las Ramblas v Španielsku. A ja som prišla večer do Barcelony, mala som tam vybavený couchsurfing. A zabudla som, že je tam legálna aj marihuana. A cez couchsurfing si po mňa prišiel taký malý a útlý chlapec z Paraguaju, hneď si tam zapalil jointa pri mne. Keď sme sa dostali do toho ubytovania, tak asi trikrát sa ma niekto na ulici pýtal, či nechcem predať drogy. Všade boli sviečky, pretože bolo mesiac po útoku, takže tá atmosféra, ten prvý deň ma to úplne dostalo. Ja som hneď chcela odísť, som sa hrozne cítila. A hneď po Barcelone som letela do Paríža, ktorý vlastne bol v rovnakej situácii. A prvý deň mi zrušili ubytovanie, tiež cez couchsurfing, takže som ostala spať v takom gete, kde som bola jediná žena a jediná biela. Ten jeden, čo so mnou bol na izbe, mi povedal, nech radšej nevychádzam z izby, tak som 12 hodín sedela na posteli a čakala, kedy bude ráno. No a posledný deň, keď som sa vrátila z centra a chcela som sa rýchlo pobaliť, lebo som mala letieť do Grécka ďalšie ráno, tak som musela čakať na ulici, lebo bola v našom hosteli oznámená bomba. Takže boli také dni po sebe, kedy som mala naozaj dosť tej západnej Európy. Prišla som do Grécka a bola sama jama na ceste, s celým autobusom trieskala. Ja som bola taká šťastná, že som niekde preč. A čo robí, keď je smutno? Keď je vám smutno, že za rodinou, za priateľmi, tak čo robíte obvykle vy? Nie je. Ani mňa osobne vôbec. Máte nejaké plány do budúcna, ktoré krajiny by ste chceli navštíviť? Neviem, ktoré vás lákajú? Tak ja osobne mám už taký plán. V podstate nemám ešte konkrétne krajiny, ale viem, že Ázia, Indonézia a chcem sa vybrať na pol roka, to určite. Takže, a dúfam, že pre 30-tkou, takže. Váš nejaký cieľ? Môj cieľ je celý svet. Dúfam, že to stihnem za tento jeden život. A idem na to nejak tak postupne, že čo prvé príde, tak nemám nejaký špeciálny plán. To Camino bolo pre mňa 3 roky takým cieľom a keď som sa vrátila, tak odtedy vlastne hľadám taký nejaký ďalší styčný bod. Spomínali ste, že ste zorganizovali workshop práve pre ženy, ktoré chcú cestovať same. Mali ste tam aj možno nejaký model situácie, ktorá by sa mohla stať a ako by sa s tým ženy mali vysporiadať. Tak vieme spomenúť nejaké tie situácie, ktoré ste práve na tom workshope tým ženám predviedli a ako možno, že reagovali na to. Po workshope si povedali, že áno, chcem ísť cestovať sama, alebo nie, radšej pojem s kamarátmi, s priateľmi, s rodinou. Tak modelových situácií tam bolo niekoľko. A neviem, spomenieš si tak teraz zvuku z hlavy, bolo tam asi 13 modelových situácií. Viem, že sme spomínali to, keď prídete vlastne o ubytovanie na poslednú chvíľu. Tú batožinu na letisku. Strata batožiny, alebo keď vlastne zmeškáte let. Takže myslím si, že niektoré otázky boli, teda odpovede na tie otázky boli také, že asi by som zvolila lepšiu možnosť, čiže to tým, že nám bolo vysvetľované, že prečo teda skôr takto a prečo nie takto sa zachovať v tej danej situácii. A ja som sa akurát dneska rozprávala s kolegyňou z práce, ktorá na tom workshope bola, tak mi povedala, že vyšla teda z toho workshopu a si povedala, že tak toto určite nie je pre ňu.
že si uvedomila, že naozaj to chce veľa príprav. A ešte keď videla tie fotky a tie príbehy, ktoré tam boli spomenuté, tak proste zistila, že to nie je niečo, čo by ona asi zvládla. Čo si myslím, že je celkom úspech, pretože cieľom workshopu nebolo poslať každú jednu samu do sveta, to určite nie. Na to treba prípravu a treba, aby človek poznal aj trošku samého seba, čo zvládne a čo nie. Takže to, že si uvedomila, že to nie je pre ňu, je super. A prečo by sme mali vycestovať práve my sami do sveta? Čo odporúčate? Teraz také. Máš nejakú motivačnú na tomto, na jazyku? No, ja si myslím, že cestovanie nás veľmi rozvíja osobnostne. A pokiaľ sa žena odhodla ísť sama a naozaj, ako som spomínala, zvládne všelijaké možné situácie, aj keď sa napríklad nič nestane, že všetko ide hladko, tak už len sama tá organizácia a to, že sa človek podujal a strávil sám so sebou ten čas, človeka veľmi posunie a naučí sa veľa o sebe. Takže si myslím, že je to skvelé ísť, poznať samého seba, tak ako sa vraví, že treba cestovať dostatočne ďaleko, aby človek našiel sám seba. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Prajem veľa šťastia, aby sa vám nič na tých cestách nestalo a aby ste zažili ešte veľa dobrodružstva. Ďakujem veľmi pekne aj vám, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšom štúdiu. Dovidenia.